Svätý Marek Asketik hovorí, kto pozná Božiu vôľu a naplňa ju podľa svojej sily, uniká veľkému utrpeniu znášaním malého. Svätý Marek Asketik nezakrýva, že duchovný život je spojený s utrpením. Tomuto môže odporovať len ten, kto ešte nezačal, alebo sa dal zviesť ilúziou, ktorú falošní učitelia značením ponúkajú na znásobenie svojich fanúšikov. Svätý Marek Asketik však dodáva, že tí, ktorí sa pokúšajú vyhnúť tomuto malému utrpeniu, budú vystavení väčšiemu. Jeho poučenie mi pripomenulo mnohé rozhovory s konvertitmi, v ktorých sa v rôznych obmenách objavovala tá istá skúsenosť. Hovorili, keby som našiel Boha pred 10 alebo pred 20 rokmi, tak by som sa vyhol mnohým problémom. A ich životné príbehy to jednoznačne potvrdzujú. Svätý Izak Sýrsky hovorí, že ak chorý človek si prizná svoju nemoc a odhalí svoju bolesť, jeho uzdravenie bude ľahké a rýchle. Tvrdohlavý pacient, ktorý odporuje svojmu lekárovi, iba znásobuje intenzitu bolesti a dĺžku liečby. Bolo by veľkým požehnaním, keby nás toto poučenie viedlo k všetkých oblastí, ktorých ešte vzdorujeme Božej vôli. Jej prijatie a naplňanie bude zaiste vyžadovať veľkú dávku utrpenia pri porážení našich vášni a kvôli zmene štýlu života. Uchráni nás to však pred oveľa väčším utrpením, ktoré celkom určite príde po odmietnutí Božej vôle.